Chtěl bych jsem se na někam otvoriť. No, máme všetko. Vidíte aj teraz môj MATLAB? Áno. Dobre. Dobre. Takže vítam vás na dnešnej prednáške Star Trojky. Budeme pokračovať v riadení mnohorozmerových systémov. Minulý týždeň s vami docent Doravec preberal v podstate rozvetvené regulačné obvody, to znamená nielen teda štandardné spätnovezbové riadenie, ale také, kde je viac vstupov alebo viac výstupov, hej, či u tých viac výstupov, to je vlastne kaskádová regulácia, keď je viac vstupov, tak to je dopredné riadenie, to znamená, meriame aj nejaké poruchy a snažíme sa s nimi niečo robiť. Dnes by sme si prebrali druhú časť mnohorozmerových alebo riadenia mnohorozmerových systémov, a síce párovanie vstupov a výstupov. Potom na ďalšej hodine si budeme hovoriť o tzv. Autonómnom riadení, čiže ako urobiť mnohorozmerové riadenia, aby jeden vstup ovplyvňoval iba jeden výstup. A posledná prednáška sa bude týkať špeciálneho typu riadenia, a to prediktívneho riadenia, ktoré riadi všetky vstupy, všetkými vstupmi riadi všetky výstupy naraz. Čiže dnešná prednáška má názov aj RGA, Relative Gain Array, čo je metóda, ktorú budeme používať na párovanie vstupov a výstupov. Čiže ukážeme si najprv nejaký jednoduchý príklad, potom si povieme o metóde RGA, a ktorá povieme si, kedy ju môžeme používať. Na to budeme používať tzv. Podmienené číslo matice zosilnení. A na konci si dáme ešte nejaké ďalšie príklady na RGA. Že ešte raz, keď budem hovoriť o mnohorozmerových systémoch, tak tie najjednoduchšie, čo sme robili vlastne celý minulý rok, sú jednorozmerové, čiže jeden vstup, jeden výstup. A tam sme používali teda spätnovezbové riadenie. Na minulej prednáške sme si povedali systémy, ktoré viacero výstupov, čiže napríklad kaskádne, alebo viacero vstupov, dopredné. A teraz, keď máme naozaj proces, kde je viacero vstupov a viacero výstupov, tak otázka je, že ktorý vstup máme použiť na ktorý výstup. Väčšinou je to tak, že máme rovnaký počet vstupov a výstupov, ktorými môžeme riadiť a ktoré sú riadené výstupy. Že keby sme chceli nastaviť nejakým spôsobom PID regulátory, tak by sme sa spýtali, dobre, no tak ale ktorú veličinu mám nastaviť ako riadenú veličinu na tento PID regulátor, ktorú na ten druhý a tak ďalej. Že keby som to tak povedal, že budeme tam mať veľa možností. Áno, predstavme si, že máme 4 vstupy a 4 výstupy, tak môžete urobiť 24 rozličných spôsobov, ako nastaviť 4 faktoriál, ako nastaviť kombinácie medzi vstupmi a výstupmi, a teda nastaviť PID regulátor. Čiže čím viac vstupov a výstupov bude, aj pri 5 už je to 120 možností a tak ďalej, je ťažké povedať, že koho s kým dať dokopy. Ano. Môže sa stať, že niečo si spárujete, ale potom ten ďalší regulačný obvod už nebude fungovať. Môže sa stať v podstate, že nenájdete možnosť, ako urobiť toto párovanie. Čiže otázka dnešnej prednášky je, ako urobiť párovanie. Čiže, kde mám? Áno, dobre, niečo. Ako budeme postupovať pri určení párovania? Budeme potrebovať model toho procesu, a nepotrebujeme dynamický model, ale budeme potrebovať len model jeho ustálených stavov, čiže budeme potrebovať maticu zosilnení medzi jednotlivými vstupmi a jednotlivými výstupmi. Ak budeme mať maticu zosilnení,
tak si budeme skúmať jej číslo podmienenosti, čo je v podstate informácia, ako presne dokážeme túto maticu invertovať, keďže regulátor obyčajne robí opak procesu, inverziu procesu, tak na základe toho, ako presne ju vieme invertovať, budeme vedieť určiť, že či ju vieme riadiť vlastne NPID regulátormi, tento celý proces, alebo či nie. Ak sa nám ukáže, že áno, vieme ju riadiť PID regulátormi, tak potom si povieme, že ktorým vstupom budeme riadiť, čiže použijeme to naše RGA, ktoré nám nastaví párovania a potom už budeme ladiť jednotlivé regulačné obvody. Ak by sa nám ukázalo, že táto matica, číslo podmienenosti je zlé, uvidíme o chvíľku, čo znamená zlé, tak potom je otázka, či aspoň niektoré slučky nedokážeme riadiť ako jednorozmerové a pre tie ostatné, že by sme použili potom MPC, prediktívne riadenie. No, keby sme si zobrali napríklad model chemického reaktora s miešaním, tak keď si urobíme materiálovú a entalpickú bilanciu, tak ľahko zistíme, že máme tam dva stavy minimálne. Jedným z nich bude koncentrácia ČM reaktantu A a druhým bude teplota v reaktore. Čiže tie, keby sme chceli riadiť, tak máme dva výstupy. A čím to môžeme riadiť, je vstupná koncentrácia, čiže koľko tam pošleme toho reaktantu do reaktora a takisto aj množstvo tepla, ktoré či poskytneme alebo odoberieme do systému, to bude Q-čko. No, čiže máme dva vstupy a dva výstupy a otázka je, či máme teplotu riadiť teplom alebo vstupnou koncentráciou a takisto aj koncentráciu v reaktore, čím riadiť. Samozrejme si poviete, že pravdepodobne by bolo rozumné, keby sme teplotu riadili množstvom tepla, ale v niektorých prípadoch to nemusí byť také jasné. Čiže ako postupovať? Keď máme takéto vstupy, tak si tento proces linearizujeme, získame linearizovaný model a získame maticu prenosov medzi jednotlivými vstupmi a výstupmi. Čiže v tomto prípade, keďže sú dva vstupy, dva výstupy, tak budeme mať 4 prenosy. G1 jednotka je medzi C, A, V a C, A. G1 dvojka je medzi Q a C a tak ďalej. Potom si z nich získame maticu zosilnení. Zosilnenie je, vieme, že keď na vstupe je jednotkový skok, tak na výstupe sa nám, ak ten proces je stabilný, tak sa nám ustali v hodnote zosilnenia. Alebo ak by som to... Kde mám pero? Pero. Ak by som to mal napísať, čiže zosilnenie je zmena na výstupe, lomeno zmena na vstupe. Keby som urobil tú zmenu veľmi malú, tak zistím, že zosilnenie nie je nič iné ako derivácia y podľa vstupu. Čiže takýmto spôsobom je definované. Ano, čiže keď na vstupe je jednotková skoková zmena, tak výstup pravdepodobne nejako to nám bude vlastne delta y. A ak je jednotková zmena, tak delta y ku jednotke bude zosilnenie. Ak máme prenos, ja viem, gs sa rovná nejaké b1s plus b0 lomeno s na druhú plus a1s plus a0. Koho tu máme? Ja tam prvého zozname. Dominik, viete mi povedať, aké je zosilnenie takéhoto procesu? No, zosilnenie je B0 lomené A0, myslím, že tam je. Tak, áno. Čiže Dominik sa nechytil. Zuzka, áno. Čiže zosilnenie je
podstate vtedy, keď za S dosadíme nulu. Áno, B0 lomeno A0. Keď máme prenos, tak za S dáme nulu. Keby sme boli v Z oblasti, tak za Z dáme jednotku a dostávame zosilnenie. Áno, čiže je to v podstate zmena, čo ja viem, koncentrácie C a vzhľadom na koncentráciu C a V pri konštantných všetkých ostatných stupoch, v našom prípade pri konštantnom teple dodanom. Čiže môžeme potom dostať rozličné hodnoty zosilnení. Napríklad, keby sme dostali takú maticu, kde je mimo diagonály 0, tak je to veľmi dobrá správa, lebo CA je ovplyvnená len CAV a teta je ovplyvnená len Qčkom. Alebo keby sme mali aj takúto mimo diagonálnu, tiež je to veľmi dobré, lebo CA je ovplyvnená Qčkom a teta je ovplyvnená CAV. Čiže takýto, keby sme mali maticu zosilnení, ktorá je v podstate diagonálna, tak by sme boli asi najviac šťastní, pretože by sa neprijavovali žiadne interakcie medzi jednotlivými riadiacimi slučkami a mali by sme presne definované, že ktorý výstup, ktorým vstupom máme riadiť. Horšie by bolo, keby tie čísla na každom riadku boli veľmi podobné. Ak by boli rovnaké, tak CA bude ovplyvňované hodnotou G1 cez vstupnú koncentráciu, ale rovnako aj cez vstupné teplo. A tým pádom by sa nám pri ľubovoľnej zmene tepla by sa nám zmenili obidve veličiny výrazne. A vidíme, že rozdiel medzi týmito maticami je, že determinant tejto tu je nulový, tej poslednej. G1, G2 minus G2, G1 mi dá nulu. Čiže taký systém je nemožné riadiť ako 2x2, to nepôjde, musíme v podstate zmeniť celú konfiguráciu. Ale bude spústa procesov, kde tie čísla nebude to tak jasné, determinant je rovný nule. A vtedy budeme používať na určenie, že či je ten determinant blízky nule, či tá matica je ľahko alebo ťažko invertovateľná, budeme používať číslo podmienenosti, ktoré vypočítame pomocou SVD, to je dekompozícia na singulárne hodnoty. Ano, čiže keby som si v MATLABe definoval, že G je čo 1, 2, 3, 4, tak SVD mi vyhodí dve singulárne hodnoty a číslo podmienenosti nie je nič iné ako pomer medzi prvou a poslednou. Oni budú striedené podľa veľkosti, takže prvá je najväčšia a posledná je najmenšia. Čiže ja by som to, možno si to takto pripravil. Tak. S rovná sa SVD G a S1 lomeno S2 v tomto prípade bude číslo podmienenosti 14. No, keby som skúsil 1, 2, sem dáme 1, 2,1, že sú už sú si veľmi podobné tie riadky. Tak vidíme, že tie singulárne hodnoty sa výrazne začínajú líšiť a ich pomer je oveľa väčší. Čiže keby som tam dal nejakú takúto diagonálnu maticu. A to nebola diagonálna matica, pardon. Keby som tam dal diagonálnu maticu, tak vidím, že už ten pomer je oveľa lepší. Takže... Mám sa ešte spýtať, pardon, ja preruším, ale tá singulárna hodnota tých 2,2 napríklad, alebo tieto hodnoty, čo vám vychádzali, tak to sú na základe, ako sa dopočítali? Že podľa čoho, alebo... Čiže, čo je to SVD? SVD... Áno. SVD, kdeže sme tu na niekde. SVD, čiže keď každá matica sa dá napísať, tuším, ako utransponované sigma V, kde
Matica sigma obsahuje jednotlivé singulárne hodnoty sigma 1 až sigma n, inak sú tu nuly. A U a V sú ortonormálne matice. To znamená, že tá matica transponovaná je to isté ako matica na minus prvú. Čiže každú maticu vieme rozbiť na niečo, čo je to, také, by sme to nazvali nejaké špeciálne, normalizačné, a potom maticu sigma, ktorá je diagonálna. A teda singulárne hodnoty sú práve tieto čísla, ktoré sú na diagonále. Ďalšia možnosť, ako sa k ním dostať, sú to vlastné čísla matice, ktorá je, tuším, odmocnina z A, transponované A, a z toho urobíte vlastné čísla tejto matice a dostanete singulárne hodnoty. Čiže keby sme to, ako by som to mohol povedať, keď budú niektoré singulárne čísla veľmi malé, blízke nule, lebo oni, ako hovorím, sú striedené od najvyššieho po najmenšie, tak potom to bude znamenať, že sa veľmi ťažko dá táto matica A invertovať. No, lebo pri inverzii vlastne musíte urobiť sigma na minus prvú. A keďže niekde na konci bude veľmi malé číslo, tak budeme mať numerické problémy pri inverzii tejto matice. No a teda, keď sú singulárne hodnoty veľmi rozdielne, tak číslo podmienenosti, ktoré je dané ako ich podiel tej najvyššej, najmenšej, ak bude väčšie ako inžinierský prístup, čo viem, 50, tak budeme mať problém navrhnúť N PID regulátorov, teda skôr N regulačných obvodov. Ak to číslo bude menšie ako 50, tak dokážeme tam urobiť nezávislé regulačné obvody, ktoré by sa nemuseli nejak veľmi, veľmi ovplyvňovať. Pri tých zosilneniach si treba dať pozor, lebo závisí od normalizovanosti matice zosilnení, čiže vždy by ste mali používať také signály, ktoré sú od 0 do 1 alebo od 0 do 100%, aby ste aj tie zosilnenia mali nejaké pekné. Lebo vidíme, že aj keď je matica diagonálna, čo by vlastne hovorilo, že vieme perfektne riadiť, tak stále sa môže stať, že keď sú tie jednotlivé zosilnenia veľmi rozdielne, no keď to znova dám do toho MATLABu, tak keď si tam dám 1 a 100, tak už bude číslo podmienenosti 100, hoci tá matica je perfektne diagonálna a dalo by sa veľmi dobre riadiť. Čiže vždy treba znormovať. No a teda, keď zistíme, že môžeme hľadať párovanie, tak použijeme tzv. Metódu RGA, čiže Relative Gain Array, matica alebo pole relatívnych zosilnení. A to vyrátame, môžeme to vyrátať viacerými spôsobmi pre tú našu maticu G, keď sme mali to 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, keď sme mali takéto Gčko. Tak to vyrátame tak, že Gčko bodkovo vynásobíme s inverziou G transponované. Že keď to urobíme, keď urobíme, počítame si maticu lambda, veľké lambda, ktorá je teda G bodka s hviezdičkou G transponované na minus prvú, tak dostaneme maticu, ktorá má nejaké lambda 1, 1, lambda 1, 2 a tak ďalej. Lambda N1, lambda NN. Takúto nejakú maticu. Čiže to je v prípade, ak by sme vedeli maticu zosilnení. Ak by sme maticu zosilnení nevedeli, tak
ten jednotlivý element lambda je pomerom zosilnenia v otvorenej slučke a v zatvorenej slučke. To teraz vyzerá chaoticky. Skúsme to vysvetliť na tomto prípade. Čiže máme proces, ktorý má dva výstupy a dva vstupy. Že ak zoberieme zosilnenie v otvorenom obvode, znamená, že jeden vstup necháme konštantný a druhý vstup urobíme jednotkovú skokovú zmenu. Čo sa stane? Obidva výstupy, keďže ten U jednotka vplýva aj na Y dvojku, aj na Y jednotku, U tiež, ale tá sa nemenila, tak obidva tie výstupy sa nejakým spôsobom urobia niečo ako prechodovú charakteristiku. A ak je na vstupe jednotkové zosilnenie U1 a odmeriame zmenu výšky Y1, tak dostaneme zosilnenie v otvorenom obvode, čiže ten čitateľ. Ak urobíme skok o veľkosti delta U1, tak samozrejme to musíme predeliť veľkosťou toho skoku. Čiže v čitateli, keď chceme vypočítať lambda 1,1, je zosilnenie v otvorenej slučke. Zosilnenie v zatvorenej slučke budeme hovoriť, že je vtedy, keď si tú jednu slučku necháme na skokovú zmenu a do druhej slučky dáme spätnoväzbový regulátor. To znamená, že keď urobíme skokovú zmenu na U jednotke, tak tá bude ovplyvňovať Y jednotku, ktorá je neriadená, ale Y dvojka, keďže je tu záporná spätná väzba, tak sa napriek tomu, že sme tu urobili nejakú poruchu pre neho, napriek tomu sa ten výstup Y2 na konci ustáli. A teda táto zmena, ustálená zmena v nekonečne, lomeno zmena na vstupe, bude zosilnenie v uzavretom regulačnom obvode. Čiže keby sme chceli lambda 1, 2, čiže medzi, alebo keby sme chceli medzi druhým vstupom, tak urobíme túto zmenu a necháme si regulačný obvod zapnutý v tom prvom. A tak ďalej, a tak ďalej. Ak máme systém 2x2, tak pre systém 2x2 by som to odvodil. Že pre systém 2x2 máme, že Y1, Y2 sa rovná, tu budeme mať nejaké G1,1, G1,2, G2,1, G2,2 krát U1, U2. Kde to G1,1 už chápem ako zosilnenie, áno, že to už je zosilnenie toho prvého. No, čiže G1, keby tam bol prenos, tak to je G1,1 v nule. Čiže vlastne máme, tá prvá rovnica hovorí, že Y1 rovná sa G1,1 krát U1 plus G1,2 krát U2 a Y2 je G2,1 U1 plus G2,2 krát U2. Teraz zosilnenie v otvorenej slučke medzi Y1 a U1, tak to je jasné, to je G1,1. Áno, keď U2 je nulová, tak v otvorenej slučke vlastne na neho pôsobí len zosilnenie G1,1. A teraz tam bolo, že chceme urobiť zosilnenie v uzavretej slučke, čiže chceli by sme docieliť, aby Y2 na konci bolo nulové. No, keď sa pozrieme na ten graf ešte raz, no, čiže Y2 bude riadená, čiže na konci bude nulová, tak potom zrejme platí a chceme tú U2 nejako eliminovať, že U2 je teda mínus G2,1 lomeno G2,2 krát U1 a môžeme dosadiť do tej prvej, čiže Y1 je G1,1 U1 plus, nie, mínus
minus G1, 2, G2, 1 lomeno G2, 2 krát U1. Čiže vidíme, že zosilnenie medzi Y1 a U1 v takomto prípade bude G1, 1 minus G1, 2, G2, 1 lomeno G2, 2. A teda ten prvok lambda 1, 1 získame ako zosilnenie v otvorenom obvode, čiže to G1, 1 lomeno, ktorú si dám asi na spoločného menovateľa, čiže to je G1, 1, G2, 2 minus G1, 2, G2, 1 lomeno G2, 2. Že ten tvar, ktorý tam mám ďalej odvodený, je, že vydelím čitateľa aj menovateľa G1 jednotkou 1 lomeno. Nemusel som to dávať na spoločného menovateľa. Keď to vydelím G1 jednotkou, z tohto vznikne jednotka a z tohto vznikne G1, 2, G2, 1 lomeno G1, 1, G2, 2. Čiže keď viem tie jednotlivé zosilnenia, tak môžem si vyrátať prvý z elementov na základe tohto vzťahu, ak si je to systém 2x2. No a potom, keď sa pozrieme na ten výsledok, čo ja viem, pre takéto Gčko, tak sme dostali minus 2, 3, 3, minus 2. Keby som troška zmenil, dajme sem 5, čo ja viem, a skúsme teraz vyrátať RGA minus 5, 6, 6 minus 5, tak niekto budeme robiť hocikoľkokrát, zistíme, že RGA má vlastnosť, že v každom riadku, keď všetky členy sčítam, dostanem jednotku, aj v každom stĺpci, keď všetky členy sčítam, dostanem jednotku. Je to proste pole relatívnych zosilnení. Takže keď poznáme lambda 1, 1, tak je jednoduché vyrátať všetky ostatné prvky tej matice, keď máme iba 2x2, lebo vlastne lambda, keď vieme lambda 1, 1, no, takže potom tá celá matica lambda bude lambda 1, 1, tu bude 1 minus lambda 1, 1, tu bude zase 1 minus lambda 1, 1, tu bude lambda 1, 1. Aby to celé sedelo, že vždy, keď sčítam ľubovoľný riadok alebo ľubovoľný stĺpec, tak dostaneme jednotku. No, čiže no, keď to vyskúšame pre rozličné príklady, mohol by som teda všetky tieto nahádzať do MATLABu, tak vidím, že keď je tá matica diagonálna, tak RGA vyjde také pekné diagonálne. Keď už nie je matica zosilnenie diagonálne, tak už nám tam vyjdú rozličné čísla. No a teraz, ako sa na základe tejto matice lambda budú párovať vstupy a výstupy. Čiže čo ešte raz, čo vidíme? Čiže či sčítame ľubovoľný stĺpec alebo riadok, vždy je to jednotka. Ak nájdeme na niektorom riadku alebo stĺpcu jednotku, tak ten použijeme, pretože ten automaticky znamená, že ostatné prvky dokopy sú nula, a teda, že treba riadiť tým vstupom ten daný výstup. Čiže ešte raz, keď sa vrátim, ja viem, tento element je jednotka, takže budeme riadiť prvým vstupom. No, keď to ešte raz napíšem y1, y2, a teraz už tam budem písať tie lambdy, aj keď to nemá úplne taký zmysel, ale miesto zosilnení. U1, U2. Čiže keď bude tento prvok
blízky jednotke, tak bude tento prvok blízky nule. To znamená, že y1 bude závisieť najmä od u2. Čiže spárujem y1 s u2 a teda y2 s u1. Čím bude to číslo bližšie jednotke, tým lepšie pre nás. Ak bude, teraz poďme ďalšie pravidlá, ak bude to číslo záporné, tak takéto párovanie by nám dospelo k nestabilnému regulačnému obvodu a pravdepodobne by nekonvergovalo, ak niektoré ostatné slučky nebudú v uzavretom regulačnom obvode. Ak je polovičné, tak tie ostatné musia byť dokopy tiež polovičné, čiže toto párovanie má takú váhu ako všetky ostatné dokopy. Ak je menej ako polovica, tak tie ostatné párovania sú dôležitejšie ako toto. No, ak je väčšie ako jedna, tak toto je najsilnejšie párovanie, ale znamená, že niektoré budú negatívne a teda, že s nimi budú problémy. Čiže napríklad, keby sme si u reaktora uvažovali, že budeme mať takúto maticu zosilnení, čiže všetky blízke jednotke a urobíme RGA, tak vidíme, že RGA je obrovské. Aj číslo podmienenosti je väčšie ako 50, čiže to tiež hovorí, že nemali by sme to takto riadiť dvomi regulátormi. A RGA hovorí, že prvý výstup by mal byť riadený prvým vstupom a druhý výstup druhým vstupom, čiže tak, ako sme predpokladali, teplota teplom a koncentrácia koncentráciou. Ak zoberieme proces, ktorý má 4 vstupy a 4 výstupy, napríklad takúto maticu zosilnení, urobíme si číslo podmienenosti, to nám, alebo teda singulárnu dekompozíciu, to nám vráti 4 singulárne hodnoty, pomer najväčšej ku najmenšej je približne 28, čiže môžeme to robiť. A ak si vyrátame RGA, tak dostaneme takúto maticu 4×4. Čiže keby som sa napríklad pozeral na druhý riadok, tak by som si mohol povedať, že pravdepodobne by som mal použiť párovanie, ktoré je medzi druhým výstupom a tretím vstupom. Áno. Ale vidím, že tu mám aj iné párovanie. Keby som použil toto párovanie, tak potom by prvý výstup mal problémy, pretože pri prvom výstupe by som mal žiaden vplyv, záporný vplyv, žiaden vplyv. Čiže vidím, že u toho prvého výstupu nemám inú možnosť, ako zobrať riadenie číslo 3. Pardon. A teda riadenie číslo 3 už nemôžem použiť pri druhom výstupe. Tam vidím, že musím použiť riadenie číslo 1. No tak. Ano. U trojky je to úplne jasné, lebo sú tam tri záporné, takže musím zobrať dvojku. A štvorka by teoreticky mohla byť medzi druhým a štvrtým riadením, ale keďže druhé už je obsadené, tak použijem štvrté. Čiže takýmto spôsobom RGA navrhne, ktorým vstupom riadím ktorý výstup. A ak to máme, tak potom necháme všetky riadiace slučky rozpojené, zapneme si iba jednu z nich, naladíme PID regulátor. Vypneme, zapneme inú slučku, naladíme regulátor a takto to prejdeme cez všetky slučky. Ak ich potom všetky spustíme do automatického režimu a všetky regulátory fungujú relatívne dobre, odchádzame s pocitom dobre vykonanej práce. Ak nie, tak začneme hľadať, ktoré regulačné obvody nám robia problém. Tam tie regulátory zrejme začneme spomalovať alebo zvyšovať integračnú konštantu a tak ďalej. Ak by sme mali niektoré výstupy, ktoré sú veľmi dôležité, tak najprv si nastavíme si regulátory v nich a potom všetky ostatné regulačné obvody už budeme ladiť v režime, že táto
že táto slučka prvá bude stále zapnutá a ostatné budeme troška znižovať zosilnenia. Čiže, aby som to nejako uzavrel, túto teoretickejšiu časť prednášky, tak na to, aby sme povedali, či môžeme riadiť N regulátormi, potrebujeme získať maticu zosilnení a z nej číslo podmienenosti na základe dekompozície na singulárne hodnoty. Ak je toto číslo podmienenosti malé, tak môžeme ich začať párovať a na párovanie samotné použijeme metódu relatívnych zosilnení, relative gain array. Je možné, že zistíme, že nám to nebude fungovať, čiže že číslo podmienenosti povie, že musíme tam použiť mnohorozmerové riadenie alebo zmeniť dizajn celého procesu, dizajn návrhu automatizácie. Čiže keď ku nejakému výstupu priradíme riadiaci vstup, ktorý je zlý, tak proste sa to nebude dať riadiť. No. A treba tiež povedať, že keďže RGA je založené iba na zosilneniach, tak nejako neberie do úvahy dynamiku procesu. Čiže môže sa stať, že aj keď na základe RGA niečo nastavíte, tak ten výsledok nebude dobrý. Ano, čiže sú príklady, kedy to je úplne zlé, ale väčšinou to funguje dobre. No, čiže skúsime následovný problém. Jozef, viete mi to povedať po slovensky? Tak, relatívne zosilnenie pre destilačnú kolónu rafinérie je spojené s hydro... To neviem, čo je. Hydrokraker je zariadenie, čiže... Aha. Čiže máme destilačnú kolónu na hydrokraku. Tu od nás. A potom máme 4 riadené pramenné, ktoré sú na vrchu a na spode zložené. Nie, zloženia, koncentrácie. Aha, a 2 bočné prúdy zloženia koncentrácie. Aha. A manipulované pramenné sú príslušné prietoky, čo je navrhované riadenie regulačných slučiek. Čiže aké je navrhované párovanie týchto regulačných obvodov. Čiže máme tu, toto je jednoduchý príklad, už nám niekto vyrátal RGA maticu, máte ju pred sebou. Čiže máme výstupy, keby som ich označil Y1, 2, 3, 4, tak hovoria, že je to vrchná koncentrácia, spodná koncentrácia a koncentrácie na dvoch odťahoch v strede kolóny a riadenia 4 sú teda zodpovedajúce prietoky. Čiže chcem od vás, aby ste si napísali teraz na papier, čím bude riadiť Y1, čím riadíme U1, U2, U3, U4, Y2, čím Y3, Y4. Poďme do práce. Čiže pamätáme. Hľadáme také polohy, ktoré sú blízke jednotke, ktoré nie sú záporné, nie sú nulové, nie sú maličké a musíte v každom riadku a v každom stĺpci nájsť jedinečnú kombináciu. Čiže v každom riadku a stĺpci môže byť len jedna vyznačená. Y1, ten výstup, tá koncentrácia na vrchu, predpokladám, že to Y1 bude riadené s prúdom číslo 1, lebo to je 0,931. Áno, keď to takto urobíte, tak jednotka a jednotka vám vypadnú, áno, čiže ten riadok a ten stĺpec už nemôžete riešiť. Dvojka bude potom riadená štvorkou, áno. Lebo tie prvé dva by boli nestabilné a jednotka už aj tým pádom vypadla a trojka je hrozne maličká. Áno. Tretia tá koncentrácia bude riadená dvojkou a to z toho dôvodu, že všetky ostatné sú záporné. Áno. A tá štvorka bude riadená už tým pádom trojkou. Tak, veľmi dobre. Áno. Áno, teraz to išlo jednoducho, lebo ste išli vlastne z hora dole a sa dalo.
je možné, že niekedy sa zaseknete a budete musieť ísť iného. Čo ja viem, v tom treťom riadku bolo úplne jasné, takisto, že kto bude ten kandidát, keď všetci ostatní boli záporní. Ale hovorím, teraz to vyšlo, čiže tak, ako ste to povedali, áno. Dobre. No, toto bude troška ťažšie. Môžeme ešte predtým. Dobre. V prednáške bolo, že ak to lambda i je oveľa väčšie ako jednotka, že to môže spôsobovať problémy, že... Alebo som to nejak zle pochopil, neviem teraz. Keď je oveľa, to je ten tretí riadok. Keď je oveľa väčšie ako jednotka, tak tie ostatné slučky sú záporné. Ostatné vzťahy sú záporné a teda tam vlastne budú nestability, ak by sa niečo pokazilo. Keby tie čísla boli, čo viem, ten prvý riadok bol lepší, lebo to bola jednotka a tie ostatné veci síce boli aj záporné, ale malé. Čiže bude vám to indikovať, že môže tu na pri tom treťom výstupe byť problém, respektíve ako to bude ovplyvňovať tie ostatné regulačné lúčky, toto riadenie. Ďakujem. A keď už ste sa mi ozvali, viete mi preložiť toto? No, skúsim. Čiže nejaký na tom prvý conventional. Štandardný. Čiže štandardný viac slučkový riadiaca schéma. Tak, áno. Má byť použitá na riadenie zloženia produktu v destilačnej kolóne. A XD, XB, to sú zložené. To Bčko je, akože destilát, chápem. Bottom. Aha, bottom. Distil je ten bottom. Čiže... čiže... tie manipulované premenné, či riadiace premenné sú refluxný pomer a vlastne nie pomer pary, ale množstvo pary, by som povedal. Prietok. Prietok. Čiže prietok pary. Experimentálne údaje z počtu tých steady state, to je z ustalených hodnôt, sú uvedené v tabuľke. Čiže experimentálne údaje z viacerých ustalených stavov kolóny sú v tejto tabuľke, áno. OK, čiže vidíme tú tabuľku a teda teraz by sme mali vypočítať to RGA na to, aby sme vlastne určili tie pery, hej, čiže ktorý parovanie výstup. Tak, áno, čiže v tomto prípade, ďakujem pekne, v tomto prípade nemáme maticu relatívnych zosilnení, nemáme dokonca ani len maticu zosilnení. Čiže prvý krok, ktorý musíte urobiť, je vypočítať maticu zosilnení. Z matice zosilnení vypočítať maticu relatívnych zosilnení a z nich určiť párovania. Čiže máme tam 5 ustalených stavov. Čo viem, prvý ustalený stav je pri refluxe 125, prietoku pár 22 a máme zlomky 97 a 004 a tak ďalej. Čiže potrebujeme vypočítať najprv zosilnenia, maticu zosilnení. Tak, áno. Čiže vieme, že zosilnenie je... Ako získame zosilnenie? No zosilnenie vyrátame tak, keď pri jednotkovej zmene nejakého vstupu zaregistrujeme, aká je veľká zmena na výstupe, pričom všetky ostatné vstupy sa nesmú zmeniť.
Čiže to je taký veľmi nejasný hint, ktorý vám dávam, ktorým by ste mali vedieť z tohto vypočítať nejaké zosilnenie. Kto z vás mi poradí, ako by som nejaké zosilnenie na základe týchto údajov mohol získať? Spýtam sa, čo sa stalo medzi behom 1 a behom 2? S riadiacimi veličinami. Aha, hej, tam je vlastne delta U, čo je delta vstupu pre to R-ko, áno, je 25. Áno. A vlastne delta Y pre XD je 0,02. Či minus 0,02. Tak. A čiže z tohto by sme mohli vypočítať vlastne to zosilnenie medzi tým vstupom a výstupom. Nejak tak asi. Medzi tým vstupom? A tým, presne tým výstupom. Presne tým, alebo ešte aj iným? To je ten posledný stĺpec. No, dá sa vypočítať aj ten posledný. Aha. Čiže na základe toho behu 1 a 2 dokážete vypočítať dve zosilnenia. A týmto spôsobom hľadajte, ako vyrátať aj tie ďalšie dve zosilnenia. Čiže kto mi niekto iný povie, ktoré dva behy by som mal použiť, aby som mohol vyrátať tie druhé dve zosilnenia? Štvrtý a piatý riadok z toho dôvodu, že sa tam mení potom ten prietok pary. Tak. Mohli by ste použiť štvrtý, piatý alebo druhý, štvrtý, že aj tam by sa to dalo. Alebo druhý, piatý. Povedzme štvrtý, piatý, dobre. Čiže potrebujeme vypočítať maticu zosilnení. No, čiže hľadáme G-čko, ktoré je teda medzi zmena Y1 lomeno zmena U1. Teraz vedľa neho to, aby som si to predstavil dobre, jak je to Y rovná sa G krát U. Čiže vedľa neho je zmena Y1 ku U2. A tu už potom to iba dopočítam Y2 ku U1 a Y2 ku U2. Takže to prvé zosilnenie je koľko? Ešte raz, ktorý experiment sme použili na toto zosilnenie? Prvý a druhý? Môžete prosím iba na chvíľu prepnúť na prezentáciu? Či, neviem, kto to bol. Matej to hovoril dopred vami? Ja som hovoril. Ja som povedal, že ten prvý a druhý by sme mohli zobrať. A povedali ste, že to prvé zosilnenie bolo koľko? Prvé zosilnenie je vlastne minus 0,02 lomeno 25. Minus 0,02 lomeno 25. Minus 0,02. Minus 0,02 lomeno 25. Nechce sa mi to počítať. Dobre, a to druhé ste povedali, ktoré? To
druhé by sme mohli dať, čiže tam musí mať nejaké to delta vo V-čku, ten steam ray. Ešte tieto dva ich čiže to je to... Počkať, ale to je ale delta Y1, ale k delta U2. Tak urobme najprv to. OK, veď ako. Dobre. Na tom riadku. Čiže to bude delta Y2 ku delta U1. Dobre, čiže to je 0,01 lomeno 25. Áno, tak. 0,01 lomeno 25. A to druhé hovorila Zuzka, tuším. Čiže Zuzka, tam vám to ako vyšlo? To je potom 0,02 lomeno 4. 0,02 lomeno 4, to je... 5 krát 10 na minus 3. Áno, je to možné. Nechce sa mi to robiť, čiže 0,01 lomeno 4. Dobre, a ten posledný... 0,02 lomeno 4. 0,02... Nie, to je ten tretí. To je ten prvý riadok, druhý stĺpec. Tam, myslím, že tam bola zmena 0,02. Áno. No, tu bola... Tu je 4 minus 0, 6 minus 4. Čiže 0,02 lomeno 4, to je on. To je... Áno. Dobre, a ten posledný? To je zase minus 0,02. Minus 0,02. Lomeno 4. Výborne, čiže máme... A to tam ešte musíte potom prepísať. To 0,01. Ktoré? Prvý riadok, druhý stĺpec. Prvý riadok, tam má byť čo? 0,02. To vravela Zuzka pred chvíľou, hej. 0,02. Super. Čiže teraz potrebujeme vypočítať, máme zosilnenia, potrebujeme vypočítať RGA, čiže tú maticu lambda. A na to potrebujeme vypočítať lambda 1,1. Lambda 1,1 sme si odvodili pre ten 2x2 prípad. Pre ten 2x2 prípad sme si ho odvodili, že to je 1 lomeno 1 mínus mimodiagonálne zosilnenia lomeno diagonálne zosilnenia. No, čiže skúste mi vyrátať lambda 1,1. Kľudne tam môžete dať tie zlomky, lebo oni sa potom budú krásne krátiť. No, čiže 1 lomeno 1 mínus G1,1 G2,2 lomeno G1,2 G2,1. Miška, ale hotová, ste na drôte. Varí si polievku. Dodo, vy ste tu? Áno, vyšlo mi to, že lambda 1,1 je 2. Že je 2. Potvrdzujem. Čiže celá matica lambda Dodo bude teda ako vyzerať? V každom riadku, v každom stĺpci musí byť súčet 1. Tak potom bude minus 1. Oni by mali byť diagonálne, či potrebujem ten ako druhý riadok? Urobte tak, aby bol súčet 1. To je to aj... si hoci aké čísla môžem potom vymyslieť, alebo teraz nerozumiem potom. No aj stĺpce musí byť 1. Aha, tak potom bude minus 1 a 2. Preto hovorím, že keď máte tu lambda 1,1, tak tie ostatné už sa dajú dopočítať, lebo vždy je súčet 1. Čiže naša primárna otázka bola, že čo máme čím riadiť.
Čiže tá hovorí, že musíme zobrať, teraz sú tam aj záporné čísla, čiže zoberieme tie, ktoré sú kladné. Čiže odpoveď, teraz som sa niekam dostal. Čiže dostali sme sa, že XD budeme riadiť refluxom a koncentráciu zvyšku budeme riadiť prietokom pár. Prietok pár to je, koľko plynnej zmesi ide stúpa z dola hore a to samozrejme regulujeme tým, že ohrievame varák, dodávame teplo varáku. Tak, dobre. Poďme na tretí príklad. Čiže máme 6x6 riadenie a máme urobené už RGA maticu. Čiže jedná sa o kryštalizátor. Čiže opäť skúste si napísať, ktorý vstup, ktorým výstupom by ste riadili, keby ste mali takéto RGA. Tu je možné, že sa dostanete do slepej uličky, že si niečo na začiatku zvolíte a neskôr zistíte, že vám to nefunguje a možno vám to na prvýkrát vyjde. Že treba začať hľadať, ktoré sú najmenej problematické riadky alebo stĺpce, tie si zafixovať a potom pokračovať ku tým komplikovanejším. Že sú tam nejaké riadky, ktoré sú v podstate jasné? Tak v podstate žiadne nemá také, že všetky minus K len jedno číslo. Tak keď som išiel od... Viete, na trojku. Trojka není skoro jasná, tretí riadok. Aha, tam máme jednotku. Tretí riadok alebo aj šiestý stĺpec sú v podstate jasné. Alebo keď som išiel za toho, že vždycky najväčšie číslo a vyločilo sa metodou, tak mi to vyšlo relatívne vždycky v pohode, že vždycky aj najväčšie číslo bolo. Dobre. Prvé by sa riadilo piatým. Prvé piatým, tam máte 0,069, je strašne malé. Aha, tak to som si potom pomenul tú desatinu miesto jednotky, tak pardon. Môžete ísť aj po riadkoch, aj po stupcoch. Tu je to úplne ekvivalentné. Môžem ja skúsiť? Čiže tá koncentrácia S4 mi vyšlo, že to bude alfa G. Alfa 9, či tretí, 9, dobre. 9, pardon. Aha. Potom to delta T4 bude ten T4 SP. Čiže ten prvý, dobre. Potom koncentrácia S5. Je to je flow rate alebo no dobre to je 6, hej. Áno. To je nejaký recyklus, hej. Prietok recyklu. Potom delta T5 je to T5 SP. Je tento hoci tu na sa zdá byť tento lepší. Ja viem, lenže potom mi to nevychádzalo. Áno. Potom koncentrácia S1.1. To je potom tá alfa 1.1. Aj tu by sa mi zdalo, že ten je lepší, nie? Môže prehodiť to? No tento je nad polovicou, tento je pod polovicou. No tak potom to delta T5, to alfa 1.1 a koncentrácia S1.1 tou teplotou 5 SP.
A na tú koncentráciu produktu už potom zostáva len ten štvrtý stĺpec a piatý riadok. Počkaj, ktorý tento? Štvrtý? Piatý, pardon, som zle to popočítala. Jo. Čo poviete ostatní, nejaké iné lepšie návrhy? No, ja myslím, že ich nevidím. Áno. Áno. Čiže tak, myslím, že prvých 5 rokov som mal prednáška 0,62 ako optimálne. Až kým som si nevšimol, alebo niekto mi nepovedal, že tam môže byť ešte lepšie. Dobre. Dobre, máme tu jeden taký modelovací príklad. Dobre, aj papier. Takže predstavme si, že máme, že robíme zmiešavanie, pričom riadíme Y1 je prietok, Y2 je teplota výslednej zmesi a Y3 je koncentrácia výslednej zmesi. Čiže máme, povedzme, tri roztoky soli, každá je o nejakom prietoku, nejakej teplote a nejakej koncentrácii. A ten tretí prúd vyzerá, že žiadnu sol v sebe nemá, ten má C3 je nulové, tie ostatné dva sú. A teraz by sme chceli navrhnúť teda tri regulačné úvody, jeden, ktorý riadi prietok, na žiadanú veličinu jeden teplotu a jeden koncentráciu, pričom môžeme používať prietoky na vstupe M1, M2 a M3. No, čiže mali by sme navrhnúť RGA, mali by sme navrhnúť párovanie. Neurobíme tento príklad celý, urobíme ho len po nejakú časť, len aby sme si to pochopili, ako sa dá niečo takéto robiť a tiež, že keď sa zmenia údaje, ustalené údaje na vstupoch, tak sa môže stať, pardon, že sa zmení párovanie. Takže opäť by sme potrebovali na základe týchto údajov urobiť maticu zosilnenia. Ale maticu zosilnenia, no neviem, ako by sme ju urobili, keď nepoznáme, nemáme tu ustalené stavy ako predtým, máme tu len v podstate, že ideme zmiešavať. Čiže urobme si matematický model tohto mixéra a na základe toho potom odvodíme aj zosilnenia. Čiže, koho tu ešte máme živého? Peter, povedzte mi, akým spôsobom môžeme namodelovať tento mixer? Myslíte nejaké diferenciálne rovnice? Mohli by sme hovoriť o diferenciálnych, ale nebudeme potrebovať diferenciálne, nebudeme potrebovať čas, lebo RGA stačí ustalené stavy. Čiže úplne nám bude stačiť namodelovať ustalené stavy. Čiže diferenciálne rovnice bez akumulácie. Čiže tam budeme mať vlastne suma vstupov, sa rovná výstupy. Takže povedzte mi, aké typy bilancí, aké teda, ktoré bilancie by sme na to mohli použiť, aby sme to, a koľko ich použijeme. Ja predpokladám, že máme tri výstupy, čiže budeme potrebovať tri bilancie, aby sme to mali chytené. Tri vstupy. Mm-hmm. No. Čiže určite potrebujeme hmotnostnú. Ďalej. Čo tie teploty? Hej, teplotnú a koncentračnú. Koncentračná bilancia neexistuje a je to hmotnostná.
ale bude sa týkať na hmotnosť tej soli. Aha. Takže povedzte mi, ako by vyzerala celková hmotnostná bilancia. Teraz, ako to mám urobiť, aby som tam videl obidve veci naraz. Budem to prepínať. Že povedzte mi, ako by vyzerala pomocou písmeniek, pomocou premenných, celková hmotnostná bilancia. Áno, máme M1, T1, C1, M2, T2, C2, M3, T3, C3 a Y1, Y2, Y3. Či Y3, to je to C-čko. Tak jednoducho by som to sčítal. M1 plus M2 plus M3. A to môžem tiež aj... Neviem, či na začiatku rozpísať, že to je C1, V1. Nie. M-ko je priamo v litroch za minútu. Uvažujeme, že je konštantná hustota. Čiže malo by tam byť asi M1 krát rho plus M2 krát rho, ale tie rho sa nám aj tak vykrátia. Čiže mohli by sme napísať, že M1 plus M2 plus M3. 3 sa rovnalo čomu? No, tam je to kvéčko ako celkové. Systémových je... Alebo Y. Jednotka. Y1. Uh-huh. Dobre. To tá bilancia soli. Koľko soli vstupuje v prvom prúde? V prvom prúde... Koľko soli za minútu vstupuje v prvom prúde? Mhm. 200 gramov za minútu, čiže M1 krát C1. Mhm. V druhom prúde to isté, čiže M1 C1 plus M2 C2 plus M3 C3 sa rovná, a to je C-čko je trojka, Y3, čiže Y3 krát, malo by tam byť Y1, ale ja to tam už priamo dosadím, M1 plus M2 plus M3. Dobre. Dodo, a čo entalpická bilancia, tá by ako vyzerala? Tak, entalpická by bola taktiež, že teplota krát množstvo. Uh-huh. Ešte by tam malo byť krát CP, krát ρ, ale tie, predpokladajme, že sú v celom tom intervale tie podkonštantné, takže to bude vlastne M1 T1 plus M2 T2 plus M3 T3 sa rovná, a to bola, už nám ostala iba Y2. A zase M1 plus M2 plus M3. Super. Teraz by ma, Zuzka, by ma začali zaujímať tie zosilnenia. Čiže ako vyrátam zosilnenie medzi Y1 a M1? Čiže aká je matematická definícia zosilnenia? No, je to odpoveď na jednotkový skok. To bola tá prvá? To bola akože derivácia výstupu ku vstupu. Tak. Ja, no tak potom, nemám tie číslo zapísané, ale to bude iba... Pozerajte sa na tú prvú rovnicu. Y1 lomené M1. Derivácia Y1 lomené M. Podľa M1. Podľa M1. Čomu sa to rovná? Čomu sa to rovná?
Ale to ne, ne... No derivácia je zmena. No iba zderivujte tú rovnicu y jednotky podľa m jednotky. Nechápte to ako zmenu, už to môžete chápať ako deriváciu. Ja rozumiem. Keď to je len jedna. Keď je M1 premenná, M2, M3 sú uvažované, že nie sú premenné. Ježiš, no jasné. Že tu máte 1 krát M1 y1, áno? Čiže to zosilnenie. 1. To G1, 1 je rovné 1. G medzi prvým výstupom a druhým vstupom zúskal je rovné, čiže medzi y1 a m2. Tak to je tiež 1. Zase 1 a G1, 3. Bude tiež 1. No, dobré, a čo? G2, 2, 1, to je čo? To je... To je... Y3 krát M, suma tých všetkých M. Nie, je to Y3, ale som... Pardon, áno, to je ten tretí riadok. Podľa M jednotky. Uh-huh. Že Y2, keď ja sa na to tak pozerám, na tú tretiu rovnicu, hovorí, že to je M1, T1 plus M2, T2 plus M3, T3. A nemá byť toto hore. Tak. Čiže čomu sa bude rovnať G2 a 1? To všetko ostatné sú konštanty a pri M jednotke je T jednotka. A zmenovateľi máte tiež M jednotku. Zmenovateľ bude v zátvorke a to celé na druhu. Ako funkcia. Aha. Čiže ako derivujeme podiel? Menovateľ na druhu a včítateľ je čo? Najskôr zderivované ako Gčko a Fko píšeme a potom Fko zderivované a Gčko písujeme. Včítateľ zderivované krát menovateľ minus včítateľ krát menovateľ derivovaný. Čiže včítateľ zderivovaný je koľko? T1. Podľa jednotky je T1, že? Že je to T1 krát menovateľ mínus čitateľ krát menovateľ derivovaný menovateľ derivovaný je koľko? Je jednotka. Niečo sa tam vykráti? Niečo áno. Toto sa vykráti s týmto. Je, ostane tam M2 krát T1 minus T2 plus M3 T1 minus T3 lomeno. Áno, píšem týba takto M na druhu. Čiže takýmto spôsobom by sme vedeli vyjadriť aj ďalších 5 zosilnení. G2,2 to by sme zderivovali Y2 podľa M2, G2,3 Y2 podľa M3 a tak ďalej. Čiže keby sme sa tam toto máme, ustalený model, to už máme. A že sme urobili tie tri jednotky a urobili sme tu na túto G2 jednotku. Takisto by sme vedeli urobiť aj tie ostatné.
A pre tie konkrétne prietoky, ktoré máme v ustalených stavoch, keď to tam dosadíme, tak dostaneme maticu zosilnenú. To je to G. A teraz môžeme použiť ten vzťah G s bodka s hviezdičkou krát G na minus prvú transponované a dostaneme maticu relatívnym zosilnením. Čiže čo v tomto prípade riadíme čím? Celkový prietok, to bola, celkový prietok bola prvá veličina. Celkový prietok, áno, y jednotka bol celkový prietok. Riadíme druhým prietokom. Je to zaujímavé, lebo ten tretí prietok by bol oveľa lepší. Ale nedá sa svietiť, lebo tretí prietok si musíme nechať na riadenie. To je to tretie, teplota. Tretie bolo teplota, koncentrácie. Tretí prietok si nechávame na riadenie koncentrácie a prvý prietok si nechávame na riadenie teploty. A teraz čisto logicky, keď to takto vidíte a nerobili by ste žiadne RGH, tak vy by ste čo riadili čím a prečo? Ako by ste to navrhli? Čo ja viem, tá koncentrácia. Ako by ste riadili výslednú koncentráciu? Riadili by ste ju prvým prúdom, druhým prúdom alebo tretím prúdom? Tak ten prvý prúd by mal na tú koncentráciu asi najväčší vplyv. Tam je 200 gramov za minútu, tam priteká, že? Ten druhý priteká 160. Čo je skoro to isté, to je zaujímavé. A v treťom nepriteká nič. Čiže s tým nemôžeme to ani riadiť. Ale áno. Jaj, hej, viem, riediť. Môžete to riediť a dokonca môžem to riediť. Veľmi efektívne a práve preto ten tretí sa chytil tam. Aha, hej. A čo sa teploty týka, tak tieto dva majú rovnakú teplotu. Tento tretí má inú teplotu. Čiže dali sme, že to riadíme týmto prvým. Toho druhého, tretieho by to bolo, no nebolo by to úplne to isté, lebo tam sú zase iné prietoky. Čiže je to relatívne ťažko takto určiť, keď si neurobíte analýzu, že čo čím. Ale teda druhá vec, čo je dôležitá, je, že ak by sa zmenili tieto čísla, tak sa zmení tá RGA matica výrazne. Zmení sa tak, že tam budú iné, vhodnejšie párovania. Čiže bude to závisieť, či sa vám tie jednotlivé toky výrazne menia, alebo či sú v nejakom relatívne ustalenom stave. A na základe toho by ste potom nastavovali riadenie. No. Čiže to bolo z mojej strany všetko. Čiže ak to ešte raz nejako sumarizujem, tak ak máme viacero premeny, ktoré môžeme riadiť a ktorými môžeme riadiť, tak zistíme, či môžeme navrhnúť tzv. Decentralizované riadenie, čiže riadenie jedného vstupu jedným výstupom na všetkých na základe možnosti inverzie matice zosilnení na základe čísla podmienenosti. Ak je malé, tak to môžeme urobiť, ak je veľké, tak nie. A ak to teda môžeme urobiť, tak sme si dnes vysvetlili, ako si rozličnými spôsobmi odhadnúť maticu relatívnych zosilnení. Čiže robili sme to v tom poslednom príklade na základe modelovania, robili sme to na základe step testov v jednom z príkladov. Čiže sú rozličné možnosti na základe toho nastaviť, ktoré regulačné slučky teda budú a tie potom
potom postupne jednu po druhej sa dajú uľadiť. A z mojej strany všetko. Chcem sa spýtať vás, či sa chcete ešte niečo k tomu opýtať. Ak nie, nevidím, tak potom vás poprosím ešte, ak budete mať chvíľku času, že by ste do ankety napísali, čo si o tom myslíte dnešku. Ja sa poteším každému názoru. A inak ďakujem teda ešte raz. Musím vypnúť nahrávanie.